V novom roku sme ani na chvíľu nezaváhali. Film Faktor sme preto nabili tým najlepším filmovým strelivom. Prvá rana to je Temný Robin Hood Ridleyho Scotta. Pokračujeme čerstvou Burtonovkou s Johnnym Deppom. Novinky a nové rubriky špeciálne pre vás. Aj v tomto roku môžete vyhrať DVD od Gorily. Opäť pre vás otvárame seriálové okienko a muníciu doplníme z nášho špeciálneho balíčka. Film Faktor epizóda 1 2010, to je riadny bullet time. Filmových spracovaní o zbojníkových zelených elasťákoch je počnúť s dnešným dňom okolo 100. Vy máte tu možnosť sledovať po mojej ľavici aspoň zbežne tie najznámejšie filmové kúsky. V lete na nás Ridley Scott vybalí akčnú historickú drámu s rovnomenným názvom. Tento Robin Hood má byť ale údajne temnejší a drsnejší. Vyšli, myslím, že už 3 spoty, z ktorých vieme, že Robin Hood je niečí syn, rečník so škótskym prízvukom ako William Wallace, Lady Mariana túži byť valkírou ako Genevieve z kráľa Artuša a bitky na pláži pripomínajú Troju a v lese zase gladiátora. Pocit? Spravte si. Your father was a visionary. What did he see? That kings have a need of their subjects. A dangerous idea. You are your father's son. The laws of this land enslave people to its king. For that incitement to cause unrest, I declare him an outlaw! Are you ready to be who you are? Yes. What we ask for is liberty. By law! You realise I know nothing about politics. Voted for him, didn't you? Adam Lang, of course I did. Everyone voted for him. He was paid $10 million for these memoirs, but it's a ghostwriter he needs. Plus, the money's good. Kids won't starve. Don't have any kids. I do. This is a great opportunity for you. Hello? Who are you? I'm your ghost. I keď má Roman Polanský momentálne domáce väzenie, ani tomu nebráni v tom, aby sa podieľal na dokončovacích prácach jeho nového filmu. Mysteriózny thriller Ghostwriter dorazí k nám až koncom leta. Už teraz nám však z neho naskakujú zimomriavky. V ňom sa Ewan McGregor ako talentovaný, ale neznámy spisovateľ podujme napísať autobiografiu britského premiéra s tvárou Piercea Brosnana. Trailer však naznačuje, že čím viac sa spisovateľ bezmena hrabe v premiérovej minulosti, tým viac bahna sa vyplavuje na povrch. Z mrazivej filmovej upútavky je navyše cítiť, že režisér, herci a scenáristi spravia z filmu peknú kvalitku. You're working for a war criminal. You don't have any proof. You're his ghostwriter. You'll get us the proof. The truth is in Lang's memoirs. You do realize how serious this is getting, don't you? I'm in trouble. Hello? I think my predecessor was murdered. The one decision Lang made in 10 years as Prime Minister, which wasn't in the interest of the USA. You're practically one of us now. I am? You're the writer. That makes you an accomplice. Do you have something to tell me? Na toto sa ozaj tešíme. Momentálne máme v našich kinách na sklade zopár zaujímavých kúskov, ktoré do istej miery stoja za povšimnutie. Jasne, stručne, výstižne, poďme na to. Komu ešte české nostalgické sondy do časov minulých nebrnkajú na nervy, bežte na hřebejkovské Kawasakiho rúže. Sklbiť grécku mytológiu s americkou teenage culture nie je pre Chrisa Columbusa žiaden problém. Dosť vážny problém pre neho ale bude, ak snímka nezarobí ani na náklady. Percy Jackson, Zlodej blesku, najmä teda pre detiská a menej náročných divákov. Digitálne prešpikovaný remake s hviezdnym obsadením, to je momentálne v kurze. The Wolfman to len potvrdzuje.
Sir Anthony Hopkins a Benicio del Toro vo fantasy horore, na ktorý sme zvedaví len preto, či predčí svoj originál. Konečne animovaný old school bez digitálnych prídavkov 3D Maxu. Kreslený muzikál Princezná a žaba v kinách so slovenským dubbingom, a teda s Richardom Millerom. Na toto sa do kina určite vyberieme. A keď nie, tak si to aspoň stiahneme. No a rubriku Na čo do kina završíme mysterióznym thrillerom Martina Scorseseho Shutter Island, alebo ak chcete, Prekliatý ostrov. Vyzretého a seriózneho Leonarda DiCapria sa bezkonkurenčne oplatí vidieť. Aj týmto je Prekliatý ostrov zároveň našim kinotypom. Od nás zatiaľ všetko a aby vás po toľkom sedení v kine neboleli zadky. Place on Earth. Some say to survive it, you need to be as mad as a hatter. Which luckily, I am. Alice, it's you. To, že Tim Burton vezme do vlastných rúk príbeh o Alici v krajine zázrakov, bola len otázka času. A nebol by to on, keby zo známej detskej rozprávky, sfilmovanej už n-krát, opäť nevytvoril svoju originálne vypilovanú víziu. Otázne ale ostáva, či táto opakovane originálna vízia nezačne byť už po čase otravná. Audiovizuál nás v traileri ničím neprekvapil. Herecké obsadenie je rovnako klasika a o čom Alicin príbeh bude, je snáď vopred jasné. Stále však nad novým filmom Tima Burtona visí otázka, aký výsledok bude mať snímka v plnej minutáži. Johnny Depp je síce pán úžasný a v Hollywoode neustále na roztrhanie, v prípade tohto filmu sme ale dosť skeptickí. Dúfame, že po Alici príde Mr. Burton s niečím pôsobivejším a najmä vydarenejším. No zatiaľ sa ale uspokojíme s originálne klišovitou Alicou v krajine zázrakov od klišovite originálneho Tima Burtona. Možno sa vydarí. I keď o všestrannosti tohto režiséra si myslíme svoje.